Srdečne vás pozdravujem, milí priatelia. Volám sa Zdenko Gašperák. Som ňuve terapeut, chiropraktik a akupunkturista. V dnešnom videu s Mirkom uvidíte, ako som opravoval krčnú chrbticu. Mirka bolel krk a uvidíte, ako sa aj krásne uvoľnilo dýchanie po napravení rebra. Nech sa páči, môžeme sa ísť na to pozrieť. Skús to hlavou okolo, tak toto okolo, ťahá teraz niečo? Chrupa mi tam. Chrupa mi tam. To sa nedá opraviť, to už je poškodené testičné plochy. Chrupa bude, a čím budete starší, tak tým vám bude viac. Dobre, a nejaký ťah v tom krku? Niečo tam ťahá? Teraz nie. Dobre, nič také. Toto teraz cítim. Toto cítiť? Ale niečo cíti, a ja cítim, pretože už to ďalej nie je. Niečo také, čo tam nemá čo robiť? Toto ťaha tiež. Ťaha preto, že to je na konci, alebo ťaha preto, že to bolí, že tam je niečo nesprávne? Toto. Neviem. Viete, o čo ide? Keď dáte takto hlavu, tak zacítite ťah, pretože jednoducho to je na konci tej hybnosti. Keď to je na obidve strany zhruba rovnako a je to také normálne, no tak to nie je chyba, pretože jednoducho tie svaly sú v takej kondícii. To znamená, keď to takto urobíš, považuješ to za chybu, alebo je to také normálne, pretože to máš také... Myslím, že sem dáňa, ale ja cítim... Cítiš bolesť? No, ako... Takže do tejto strany, keď vidíš, je to také menej dobré, ako... Áno, áno. Takže to bude nejaká chyba, že sa v tom dopracovali. No, dobre, daj sa takto. Skús to lakte zvýhnuť hore, dole, hore, dole. Teraz nejaký ťahký v opatke, alebo nie? Nie. Cítim, že mi to rúpe. Rúpať bude takisto, zase to tam môže byť nejako už vybité, viete, tie veci sa tak ako keby uvoľnia, vybijú a počujú. Skúš takto, z jednej strany, z druhej strany, teraz niečo. Dobre. A ja cítim tú lopatku bleže, že viem, dobre, že to, tam niečo. Vládne si na chrba. Dobre, skúš to tak precítiš, že čo cítiš bleže. Teraz dobre. No. Čiča. Dobre, no to... Ešte jedno pivo by sme nemali. Ale... To je hneď tie symptómy. Ale záleží lopatkou, že vždycky cítim. Ale rozumiete, ale... Tomáš, ako keď niekto ťa vyšetruje, či máš bolesť, a povie, včera som mal, ale dneska ma nič nebolí. Takže ono to je také potom trošku. To znamená, teraz nič necítiš, všetko v poriadku. Teraz dobré. Hej, teraz dobré. Tak si to, udrž si to. Tak, sadne si. Tak to si to udrž. Stačí pozrieť. Samozrejme. Tak už má to lopatko trošku na lepšom mieste, ako mal. Predkal sa dopredu. Toto máš dobré. No tu máš jeden stav zbližšie ku mne. Uvoľni. Uvoľni krv. Poďte sa učiť rotáciu krku. Učiť dneska. Asi zajtra. To je nejaká C5-ka. Vlastne nejaký snímok ti robili krku? Či ani? Ne, ja som mal magnetickú rezonanciu. Tak, magnetickú. V krku máš niečo, nejaké nálezy? Nie, nič, práve že. Všetko v poriadku. Hej. Dobre, no skús tým krkom pohnúť, že či to takisto cítiš tu, ten ťah.
Tak ako to bolo na začiatku, tak je to... Teraz lepšie to. Lepšie to je, už to povedal. Hej. Tu si mal, aj počuli ste možno, že trošku to tam išlo na miesto, aj bola tu C5, C6 neboli na mieste. Mal si krivú lopatku pomerne hodne, už máš dobre. Ale tu ešte rebra. Dobre, daj sa mi brucho. Rebra som po 3 zlomer. Aj kedy sa, tu si dať malo. Rebra, keď dobre zrastú presne, no tak to... Niekedy aj nepresne, ja som spadol a mám to zlomené rebro a zrastú mi krivo, ale nebolí ma to nič nebolo. Takže... Skoro bolo teda na to. Áno. Vidieť aj ošetrenie, keď iba dohovorím, napríklad tej pána by sa vyrovnala, a akože to sa dá. No, tak to je poď sa posadiť. Dobre, skús teraz tým krkom potočiť. Či to náhodou nie je ešte trošku lepšie ako pred chvíľou? Dobre to je? Dobre, ale ma to ruší to praskanie. Keď sa dáš rušiť, vidíš to. To ku mne. No to je vec, ktorej sa nezbavím. To sa toho nezbavíš, pretože tam už je to jednoducho poštoslavo osteochondróza, aby sa to malo volať, teda ak to hovorím správne. Že tie styčné plochy už sú, viete, keď sme boli deti, tak to bolo všetko mekučké, voľnočké, nebolo to počuť, ale čím sme starší, tak to ono to schne a je to blízko uši, takže to počujem. Keď si dáme ucho ku kolenu, tiež by sme ho počuli, ale keďže ďaleko nepočujem. Ja počujem, musím dať ucho. No, skús takto rukami, že aký máš pocit z toho zdvihu. Na začiatku a teraz je to zhruba podobné? Plus, minus, tak? No. Dobre, skús takto. Toto tu v poriadku? Dobre. Dobre, lehni si na teba. A skús to teraz precítiť, keď nemá symptómy, ktoré mal, tak... Dobre, lež, ešte tu jedno rebro spredanie je dobré. Mávaš to každý deň, keď ležíš? Nechce, ulihám, takže niekde cítim, keď mi to dám rokova za hlavu nejak. No, to ti môže, ale to sa nebude dať asi. Také fajnovejšie, lopatka je pekne rovno, bola krivo, ten krv je uvoľnenejší, rebrá sú na iných miestach, trochu tak budeš vidieť. To som cítil, to rebro, že by povolil nejak. Hej, no, hej, ako keby ti... Ako lepšil som. No, tak nech sa ti páči, tak si ja. To udrž a zlepšuj. Ďakujem, pane. Rado sa stalo. Ďakujem za vašu láskavú pozornosť, milí priatelia. Ako ste si všimli, tak bola veľmi uvoľnená a veľmi veselá atmosféra. V takejto atmosfére sa oveľa lepšie učí. Ďakujem za vaše lajky, ďakujem za vašu podporu, ďakujem aj Mirkovi a všetkým ostatným za to, že súhlasili so zverením svojej osoby na týchto videách. Majte sa krásne, veľa šťastia a veľa úspechov na vašej ceste ku zdraviu.